No, v každom prípade bude jednoduchšie, keď sa nám priznáš. Prestaň ju vypočúvať. A uľahčíš to aj tomuto mladému mužovi s komplikovanou minulosťou, ktorému som dal za úlohu zistiť, kto dealuje na medických párty drogy. A ja potom toho hajzla dám osobne zabásnuť. Pichnem ho za mreže. Alebo čo, nám ho prezradiš ty? Žiadneho dealera nepoznám, lebo ja nič neberiem. A do farma GHB v krvi, to je nič? A? A prečo si nepripustíš, že mi to mohol niekto do drinku naliať? Pretože sa mi tu hráš na neviniatko a pritom si geneticky rovnaká klamárka ako tvoja matka. No tak von s tým, kto je to? Marek Šibeti? Prestaň na ňu útočiť. Môžem byť neschopný riaditeľ, ktorého už roky za nos vodia poisťovne, ale nedovolím. Ja nedovolím, nikdy nedovolím, aby ma vodila za nos moja jediná dcéra. Neklamem ti. A? Niekto mi to tam nalial a stáva sa to bežne. Určite. Tak buď rád, že som to prežila. Lebo jedna baba od nás zo školy také šťastie pred dvoma rokmi nemala. Pán direktor, a tu ste. Máte ísť na predstavenstvo. Nech idú do ryti. Odkážte im, že seriem na celé predstavenstvo. Teraz nemám čas. Riešim svoju dcer, vypadnite. Ak mi neveríš, tak v tomto momente prestáva byť tvoja dcera. Dobre. Prepáč, som asi momentálne zo všetkého nejaký totálne mimo. Ja neviem. Všetko sa mi deje... Verím ti, prepáč, verím ti. Prepáčte, pôjdem. Vy ste ešte tu, vypadnite. Marek. Okamžite. Ja počítam do tri. Marek.